Čaute kamoši, v ďalšom videu zo zákulisia Jablonového vám ukážeme, ako dlho nám trvá zorganizovať jednu hru. Začíname tým, že každý piatok so samom balíme mačky a presúvame sa k Danke a Rastikovi. Väčšinou k ním prídeme medzi 6 a 7, no a samozrejme Reminko nesmie chýbať. Samo v sebe prebudí baliaceho démona a môžeme začať. Čerstvou novinkou v našom sklade sú tieto parádne regále, takže má všetko svoje miesto. Deodorantos. Smrdzá ti pazuchy. To aj máme. To je babke. Všetky mamky aj babky samozrejme ľúbime, no a balenie u nás vyzerá nejak takto. To je to. Každá vec má vo vozíku svoje miesto, kde presne pasuje. Tetris level 9000, čo vám poviem. Vždy sa tešíme, že Rastik naplnil fľašu. No a takto už vyzerá zbalený vozík a jedno z aut. Celé balenie nám trvalo cca 2 hodiny s tým, že toto auto sa dobalí ráno. V sobotu sú chalani už pred 9 na ihrisku a chystajú pre vás veci. O 10:30 začína briefing, no a kým vy hráte, tak my zatiaľ opravujeme veci, samozrejme hlavne bezpečne. Počúvame a riešime vaše sťažnosti. No ale to čo? To nemôžeš. Upratujeme a triedime, ak ste náhodou nevedeli, tak Tu sa dávajú iba zetka. okolo 5:30 sa začnú baliť veci a chystáme sa domov z ihriska. Fun fact, takto sa odnášajú smeti z Jablonového. Okolo 7 prídu domov chalani z ihriska, no a začne sa všetko znovu vykladať a odkladať. Bežná hra nám zaberie deň a pol práce každý víkend a v tom nie je zarátané plánovanie hier, nákupy, čistenie a ani oprava prenajmu. To všetko sa robí počas týždňa. Keď máme všetko porobené, ideme so samom domov a spinkať. Ok, bye!